No, toto, že porcia taká, že keď to zjem, tak ma kriesiť budú. Buď nám chcela dopriať, alebo vás pomaly zabiť. Čo, nešmakujete, alebo čo? Keď som sa pozrel do Peťinho taniera s tými kožami, tak mi to prišlo absolútne nechutné. Už mi je ľúto samej seba, keď toto vidím. Príde mi proste, ako keď si kúpiš napríklad v obchode a že na druhý deň si udáš, vieš? To nemyslíš vážne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.